Dobrý deň, moje meno je Igor Jadlovský a za spoločnosť Weidmiller by som vás rád privítal na dnešnom webinári ohľadom energetického manažmentu v spojení so systémom RESMA. Aké sú ciele energy managementu? Začali by sme jednoduchým úvodom. Prečo vlastne vôbec začať s energy managementom a prečo je pre výrobné spoločnosti dôležitý? Zejména znižovanie energetických nákladov je v dnešnej dobe veľmi dôležitou témou. Tým vlastne si zlepšujete konkurencieschopnosť. Taktiež zlepšujete efektivitu využitia strojov z energetického hľadiska. Samozrejme zvyšujete environmentálnu ochranu a tým prispievate aj k zlepšeniu imidžu vašej spoločnosti. A máte možnosť eliminovať špičky spotreby, na ktoré sú samozrejme následne naviazané ďalšie úspory vlastne vzhľadom k vašim dodávateľom energie. Takou druhou sekciou, pri ktorej sa energy management uplatňuje, je zlepšenie bezpečnosti technológie. Neskôr na slajdoch vysvetlím bližšie, akým spôsobom sa dá energy management uplatniť práve k zlepšení bezpečnosti a taktiež zvýšiť dostupnosť technológie, nakoľko sa nejedná len o bezpečnosť ľudskú, ale aj samotnej technológie. A v neposlednom rade, tretia sekcia je splnenie noriem a zákonov, nakoľko energy management je dneska už definovaný zákonmi a nariadeniami, ktoré vznikajú na úrovni Európskej únie a sú neskôr prekladané do zákonov a noriem jednotlivých štátov. Čo sa týka využitia energetických dát, otvára sa taktiež možnosť tieto dáta využiť pre digitalizáciu a ďalšie využitie, napríklad pre industriálnu analytiku, predikciu porúch a celkovo transparenciu v rámci digitálneho obrazu. Začneme s legislatívnym pohľadom. Nové energetické normy platné od roku 2016 ukladajú vlastne energetický audit zákonom číslo 406 z roku 2000 v znení zmeny číslo 318 z roku 2012. A čo je podstatné, je záväzný pre stredne veľké a veľké podniky. To sú podniky, ktoré majú 250 a viac zamestnancov, alebo majú obrat väčší ako 50 miliónov eur, alebo majú aktíva väčšie ako 43 miliónov eur. A sú tri spôsoby, ako môžu firmy naplniť požiadavky tohto zákona. A to buď vykonávať energetický audit každé 4 roky, alebo sa nechať certifikovať podľa ISO 50001 energetický manažment, alebo certifikovať podľa ISO 14001, čo sa ale nedoporučuje, nakoľko v rámci toho posledného ISO 14001 je potreba robiť taktiež audit. Takže najlepšími možnosťami je buď energetický audit, alebo potom ISO 50001, čo je kontinuálny prístup a kontinuálne vylepšovanie vlastne energetickej efektivity. Sú možné sankcie od štátnej energetickej inšpekcie až do výšky 5 miliónov korún. Takže pokiaľ spadáte do či už veľkosťou alebo obratom do tejto skupiny zákazníkov, tak je to určite téma pre vás. Sú 4 kroky pre implementáciu systému energetického manažmentu. Prvý krok je záznam merania. Nakoľko bez samotného záznamu nie je možné robiť ďalšie vyhodnocovanie. Na záznam sa využívajú rôzne zariadenia a rôzne softvéry, ktoré tie dáta neskôr spracovávajú. K tým za chvíľu prejdeme. Tým dosiahnete transparenciu. Transparenciu o energii. Môžete vytvárať energetické reporty, indikátory o energiách a rôzne analýzy spotrieb.
To je ten tretí krok. Z tej transparencie zase vyplývajú priamo analýzy, ktoré je možné vytvárať. K tomu hlavne pomáhajú nadradené softvéry, ktoré sa potom na tie meracie zariadenia pripájajú. To je aj práve software RESMA, ktorým budem dneska prezentovať. A v poslednom rade, ono by to samé o sebe nemalo význam, pokiaľ by z toho celého merania a vyhodnocovania nevznikli vylepšujúce opatrenia, zlepšenie efektivity a tá optimalizácia celého využívania energií. V tom prvom kroku, keď je potreba začať merať, tak máme k dispozícii široké portfólio meracích zariadení. Pri architektúre merania je dôležité myslieť na to, že firma má svoju výrobnú halu rozdelenú vertikálne do niekoľkých sekcií. Na tej prvej úrovni je samotná výrobná hala, nejaký centrálny rozvod a centrálne napájanie fabriky, kde sa väčšinou uplatňujú analyzátory siete, nakoľko na týchto vstupoch je vhodné merať aj kvalitu siete, ktorá vlastne prúdi do fabriky. Na ďalšej úrovni, ktorá môže byť úrovňou nejakej výrobnej sekcie alebo úrovňou výrobnej jednotky, sa uplatňujú hlavne zariadenia typu Energy Meter, ktoré majú základnú analýzu elektrických parametrov aj udalostí, ale hlavne smerujú k záznamom jednotlivých spotrieb a vlastne parametrov kvantitatívnych. A pokiaľ máme linky, ktoré majú výrazne vysoký odber a budeme sa priamo na ne zameriavať pri hľadaní úspor, tak je taktiež vhodné nainštalovať či už trvalé alebo dočasne meranie aj na tieto linky. A neskôr, keď vytvoríme opatrenie, tak následne vieme presne spočítať úspory, ktoré vznikli pri tom vylepšení. A tým pádom vieme spočítať návratnosť. Tá návratnosť je veľmi dôležitá, pokiaľ máte niekoľko podobných liniek a chcete vedieť, či táto optimalizácia bola pre vás výhodnou, práve preto to meranie je podstatné. Nejaký jednoduchý príklad merania vo výrobnej hale. Takže energy analyzátory pri vstupných rozvadečoch, v hlavných sekciách, následne energy meter, povedzme v podružných rozvádzačoch a na úrovni jednotlivých zariadení to môžu byť energy metery alebo plug and play boxy, ktoré vám za chvíľu taktiež predstavím. Plug and play boxy sú zariadenia, ktoré pozostávajú z osadeného energy meteru už v vyrobenej krabici. Vy vlastne zapojíte túto krabicu pred linku, iba rozdelíte prívod energie. Povedzme, môžete merať aj vzduch, čo je jedna z najdražších energií, neelektrických. A týmto jednoduchým plug and play zariadením tohto zariadenia meráte, povedzme, rádovo v minútach od inštalácie. Takže je to veľmi jednoduché zariadenie, hlavne pre existujúce linky, alebo povedzme pre linky, kde máte zložitú technológiu, nechcete zasahovať do existujúceho rozvadeču, alebo napríklad je tá linka stále v záruke a tým, že by ste tam inštalovali dodatočne nejaký energy meter, tak by ste porušili vlastne záruku a týmto zariadením to krásne akoby tomu predídete, posadíte ho pred linku, má úchyty, takže môže byť buď niekde na stene, alebo ho uchytiť priamo magnetmi na linku. Veľmi jednoduché. Taktiež sa toto zariadenie dá používať aj ako prenosné zariadenie. Jedno zo zaujímavých zariadení pre meranie môže byť taktiež energetická karta pre systém vzdialených vstupov-výstupov. Náš systém U-Remote má túto kartu priamo pre pripojenie 3 fáz cez prúdové transformátory alebo do nejakých malých prúdov 5 amperových napriamo. Takže môžete mať dáta dostupné priamo z tohto systému.
táto fáza merania je veľmi lacná, nakoľko vy už máte systém vzdialených vstupov, výstupov a len ho rozšírite o jednu komunikačnú kartu a meraciu kartu. Čo sa týka ukladania hodnôt elektrických a neelektrických, tak naše zariadenia taktiež umožňujú príjmať impulzy z rôznych zariadení, ktoré poskytujú impulzný výstup. Takže rôzne prútokomiery alebo elektromery, merače plynov, stlačeného vzduchu. A vy vlastne dokážete toto meranie krásne presunúť po komunikačnej zbernici ďalej do systémov pre zber energetických dát. Keď sme sa na začiatku bavili o meraní alebo teda znižovaní bezpečnostných rizík, tak jednou z funkcií našich zariadení je monitorovanie zbytkového prúdu, ktorému sa tiež hovorí RCM, Residual Current Monitoring. Aké sú bezpečnostné riziká? Poškodenie izolácie zariadení, pretok prúdu na kostru zariadenia alebo reziduálne prúdy od elektrických záťaží. Taktiež môže dojsť k poškodeniu zariadenia a poškodeniu výpadku celej linky. A samozrejme je možné týmto aj eliminovať spätné prúdy. Napríklad od zeme. Čo sa týka zapojenia, tak tu máme jednoduchú schému. Je vidno, že sa pripájajú k tomu zariadeniu prúdové transformátory a na 5. 6. vstup je možnosť pripojiť práve monitorovanie reziduálneho prúdu a pripojiť prúdový transformátor pre meranie prúdu v PE vodiči. Takže je to len rozšírením o 2 transformátory a veľmi jednoducho dokážete dosiahnuť tieto merania. Prešli by sme k energetickému softvéru, ktorý je v podstate nadstavbou nad toto meranie, ale nie len nadstavbou nad naše meracie zariadenia. Samozrejme je tento systém univerzálny a je možné ho kombinovať s ľubovoľnými energetickými meracími zariadeniami. A tento softvér, už ako vyplýva z názvu RESMA, čiže Resource Management, nie je len pre meranie energetických dát, ale taktiež aj procesných dát. A tento softvér sa dá veľmi pekne využiť na zber dát, napríklad rôznych IoT dát, alebo pre vylepšovanie napríklad procesnej efektivity. Viete presne monitorovať a analyzovať v grafoch a v rôznych vzorcoch procesné dáta. Zaujímavosťou je, že tento softvér je priamo certifikovaný od TÜV. Na trhu je veľa softvérov, ktoré sú konformné s touto certifikáciou, ale nie sú priamo certifikované od TÜV. Tento náš softvér práve priamo podstúpil túto certifikáciu. Pre zhrnutie jeho funkcií. Samozrejme, na začiatku zber dát, z neho vyplývajúce analýzy energií. Z tých analýz energií je možné generovať reporty, manuálne reporty, automatizované reporty alebo priamo reporty upravené pre potreby jednotlivých osôb vo firme. To znamená, na management môže ísť napríklad nejaký ekonomický report ohľadom energií, na údržbu môže ísť report povedzme s poruchami. Stále monitorovanie siete. Ten systém vám umožňuje non-stop monitorovať a zobrazovať hodnoty, ktoré merá. Systém je možné rozšíriť o modul pre riadenie špičiek, takže je možné aktívne zasahovať do spotreby energie pri špičkách a tým sa vyhýbať vlastne pokutám za prekročenie 4-hodinových maxim. Systém je pripravený a má v sebe funkcie pre monitorovanie KPI, čo sú vlastne Key Performance Indicators, inak povedané vlastne parametre, alebo teda ukazatele efektivity využitia liniek. A zase na strane energií dokáže monitorovať taktiež NPIs, čo je vlastne ukazateľ
efektivity využitia energetických veličín. Systém je možné spojiť s vizualizáciou na úrovni SCADA alebo integrovanou vizualizáciou priamo v systéme RESMA. Tá nadradená vizualizácia je taktiež v portfóliu Weidmilleru a má natívne prepojenie týchto dvoch platform. Je možné v rámci tohto softvéru vytvárať rôzne administračné dokumenty. Je možné tam mať priamo kokpity, čo sú rôzne ukazatele živých hodnôt alebo historických hodnôt. Následne je možné vytvárať a posielať rôznym spôsobom alarmy. Napríklad pri jasne definovaných podmienkach, ktoré tam vytvoríte, môžu rôznym osobám chodiť či už e-maily alebo pri rozšírení modulov SMS správy o nejakých udalostiach, ktoré sú dôležité. Taktiež je možné vytvárať z tých naberaných dát rôzne dokumentácie. Tento systém má v sebe integrovaný systém pre vyhodnocovanie PDCA cyklov. To znamená nástroj ideálny pre priamo metodiku energetického manažmentu ISO 50001, kde vy vlastne v prvom kroku meráte dáta, následne ich vyhodnocujete, vytvárate akcie a následne tie akcie vyhodnocujete. A tento cyklus je opakovaný s tým, že vám jasne a v hodnotách hovorí, ako si stojíte v rámci týchto opatrení. Takže vy, keď vlastne do toho systému vložíte, koľko vás stála daná investícia do vylepšenia efektivity, tak ten systém vám hovorí, ako rýchlo, či teda akoby spĺňate daný časový harmonogram, ktorý ste si zvolili pre dané vylepšenie, alebo nestíhate. Taktiež tento systém je schopný vytvárať energetické predpovedi. Takže typický príklad, keď energetický manažér vo fabrike potrebuje niekedy v začiatkom mesiacu hneď dať vedieť vyššiemu manažmentu, koľko bude približná spotreba v nasledujúcom mesiaci. Tento systém práve sa pozerá do dát z minulosti a je schopný estimovať tieto spotreby do budúcna. Samozrejmosťou je integrácia tarifov. Aby bolo možné napríklad vyhodnocovať tie PDCA cykly, je nutnosť vedieť integrovať presné ceny jednotlivých energií. A v neposlednom rade naši odborníci v centrále vedia integrovať tento systém s rôznymi nadradenými systémami ERP. Tu nám máme preukážku, ako vyzerá systém dashboardu, ktorý bol v minulom slajde prezentovaný ako kokpit. Je to súbor obrazoviek, ktoré vy si vytvoríte v HTML prostredí. Je to veľmi jednoduché. Ten náš systém funguje tak, že máte postavený server, ktorý vysiela cez webový prehliadač všetky vlastne akoby vizualizácie a vy nepotrebujete na daných počítačoch vôbec inštalovať žiadny pridaný software. Len si zadáte IP adresu alebo adresu toho serveru a automaticky sa vám zobrazí všetko, čo ten server poskytuje. Z toho dôvodu vy nie ste vôbec viazaní platformami. Viete si tento systém otvoriť na ľubovoľnom počítači s ľubovoľným operačným systémom. Jediná podmienka je, aby mal systém, alebo teda, aby podporoval HTML5, čo dneska podporujú všetky moderné prehliadače. Z toho vlastne vyniká ďalšia možnosť, že tento systém si viete otvoriť aj na telefónoch. Takže pokiaľ vy máte prístup k tomuto serveru z telefónov alebo z tabletovou výrobe, nie ste vôbec limitovaní, viete si otvoriť tieto vizualizácie aj cez telefón. Alebo napríklad mať pri sebe PDA
zariadenie a pozerať sa naživo na alarmy, ktoré vznikajú v systéme. Prostredie je interaktívne. Na ľavej strane máte objektový strom, kde si môžete vyberať jednotlivé fabriky, zariadenia, meracie body, jednotlivé grafy, dashboardy, čo sú práve tie obrazovky. Tie dashboardy môžu byť rôzne, to znamená, každého užívateľa zaujíma niečo iné. Management zaujíma iný dashboard ako údržbu, taktiež môžu byť personalizované. Reporty, PDCA cykly. A samotná hlavná obrazovka, kde sa zobrazujú grafy, je plne interaktívna. Môžete si jednotlivé grafy približovať, vyhodnocovať, porovnávať s minulými dňami, alebo napríklad vkladať rôzne hodnoty do jedného grafu, ako vidíte v tomto prípade. A tie vaše náhľady, ktoré si vytvoríte, následne môžete jednoducho uložiť a mať ich dostupné v budúcnosti. Tento systém taktiež podporuje Sankey diagram. To je veľmi moderný nástroj, ktorý umožňuje modelovanie toku energií a ukazuje vám, akým spôsobom sa vám delia od toho centrálneho transformátoru až k konečným staniciam jednotlivé toky energie. Ako som už spomínal, RESMA cez zariadenie zvané konektor je možné prepojiť s vizualizáciou. A tá vizualizácia vám zobrazuje grafický proces s hodnotami v reálnom čase. Taktiež je možné čerpať aj hodnoty súhrnné a hodnoty historické. Jedna z moderných funkcií nášho systému, pokiaľ tento systém nasadzujete na niekoľko lokácií, je možné tieto lokácie priamo namapovať na mapy a využívať navigačné servisy. Taktiež je možné vkladať do tejto aplikácie cez službu iFrame webový obsah alebo napríklad webové kamery. Je možné integrovať cez plugin počasie, ktoré taktiež môže byť výrazným faktorom, ktorý ovplyvňuje spotreby energie, hlavne čo sa týka napríklad vytápiení. Čo sa týka systémových architektúr a jednotlivých verzií, ktoré poskytujeme, RESMA môže byť v systéme serveru, kde máte lokálny server vo fabrike, na ktorom na Windowse sa nainštaluje RESMA a tá je poskytovaná vlastne všetkým počítačom s pripojením cez HTML5 na tento server. Druhá možnosť je posadiť RESMu priamo na cloud a mať ju dostupnú po celom svete. Ideálny prípad, pokiaľ máte niekoľko lokácií, ktoré chcete mať prepojené a chcete mať ich hodnoty niekde centrálne dostupné, cloud vám to umožní. A posledná verzia, ktorou ja nazývam ako štartovací balík, je RESMA Compact, kde dostanete software RESMA predinštalovaný na industriálnom počítači, ktorý posadíte do výroby a môžete okamžite začať vyhodnocovať a merať. Čo sa týka našich referencií, spoločnosť Knauf nás využíva pre monitorovanie výrobných procesov a monitorovanie energií. Takže ako som spomínal na začiatku, tento software nie je len pre vyhodnocovanie energií, ale taktiež pre vyhodnocovanie procesných dát. Spoločnosť Deichmann, ktorá nás využíva pre energy management a vytvára s našim systémom výrazné úspory energetické. Spoločnosť Bofrost, ktorá to využíva pre veľmi zaujímavú aplikáciu monitorovania teplôt v kamionoch. Spoločnosť Swisschrono, ktorá využíva tento systém pre energy management a priamo riadenie štvrťhodinových maxím. Spoločnosť Westfleisch, ktorá používa systém RESMA pre monitorovanie energií, ale taktiež využíva aj našu SCADA vizualizáciu Procon Web pre monitorovanie celého výrobného procesu.
Ďakujem vám pekne za pozornosť. Toto by bolo všetko k rýchlemu predstaveniu našich možností ohľadom energy managementu. Máte tady môj kontakt. Poprosím vás, pokiaľ máte dotazy, ak sa v tejto chvíli žiadne neobjavili v čete, máte možnosť ich teraz položiť, alebo následne ma kontaktovať na e-mailovú adresu. Ja ju ešte napíšem raz do chatu. A môžeme túto tému bližšie rozvinúť. V tejto chvíli prezerám chat, jestli sa tam objavia nejaké dotazy. Pane Česaný, pomôžete mi prosím, pozerali ste sa do chatu, jestli tam nejaké dotazy vznikly? Dotazy žádný nevidím. Teďka tam přidávám ten e-mail, co jste mi posílal, aby ho viděli i ostatní. Ano. Případně zákazníci mají možnost se podívat i na stránky veletrhu na tady tu událost a je tam e-mail váš, takže vám můžou napsat na ten e-mail i ze stránek. Dobrá, ďakujem vám pekne za pozornosť a kontakty sme si predali. Pokiaľ budete mať záujem o ďalšiu diskuziu, neváhajte ma kontaktovať a ja sa vám ozvem, vymyslíme spôsob, ako ďalej rozvinieme túto tému. Ďakujem. Prajem vám hezký den. Naschledanou.